rovná ako lata, po celý čas stojí a nehne sa z miesta. Pustatina, kuričné pole, obilné pole, repkové pole, iba kde tu mi vybehne oproti osamelý strom, pozdraví ma a letí ďalej. Človeče, pomyslím si, keď príde večer, slnko nebude mať ani kam zapadnúť. Nie je to tu ani jedného kopca, ani kúska vyvýšenej pevniny, žiavý kotúč zostane visieť na oblohe, až kým nevyhorí do tla. Jediný pahorok som stretol okolo obeda, spoznal som ho podľa toho, že vrhal tieň. Zdvihol som pohľad od svojich špičiek, ktoré náhle zastali v nezvyčajnej temnote a videl som, ako sa nado mnou týči hora hrba, kopa vrchol najvrcholovatejší, tony a tony plejúcich smetí, obrastajúcich trávou. Bežiaci spás sa na chvíľu pozastavil, aby som si v tieni mohol odpočinúť. Keď nie je to iného tieňa, postačí aj tieň smetiska. Dívam sa na koláž zelených, ružových a bielých plastových fliaž, hrancov papierov, starých televízorov, lán, vytečených batérií. Dívam sa na tú kompozíciu, no neveľmi jej rozumiem. Pomaly dýcham, nad ľudcami sa dá ťažký dým. Ako malý som často myslieval na smetiska. Nebolo to však len preto, že by som sa v detstve túžil stať smetiarom. Myslel som na ne a čakal, že to obrovské množstvo smetí jedného dňa preváži celú planétu a vychýli ju zo bežnej dráhy. Teraz, pri dymiacej skladke som si na to spomenul. A spomenul som si aj na malé priesvitné škatulky z mentolových cukríkov. Keď som ich mal rád, prinášal som si v nich domov vodu a skalky z horských riek. Škatulku som vždy položil na okenný parapet a sledoval, ako sa na jej malej hladinke láme svetlo. Tešil som sa, že kúsok niečoho tak fantastického ako Jalovecký potok alebo Smrečanka môže mať aj ja vo svojej izbe. Vodu som obyčajne vypil, bola pre mňa priveľkým lákadlom. Škatulky časom popraskali a putovali do koša a na smetiska, zatiaľ čo kamienky som ukladal do veľkého skleného pohára. Bežiaci pás sa však dnes časom znova pohol. Kráčam a vidím, že kdesi v diaľke sa už z tejto nedozernej placky konečne začali dvíhať Karpaty. Záruby a Havranica, kosteľ pre slnko. Už sa za Havranicu utratené ukrývalo slnko a skvelšiu do zlatých strieľalo žáru oblak. Už spevy aj devčat hlasitých aj stichnulých ptákov, len slávici milú hudli ve chrasti peseň, keď sem nad myhavú a po nežných hladky plynúcu rákosinách mláku ešte ve mlíči sedel. Je mi dobré, rozprávam sa všetkom so svojimi krokmi a nie to tu nikoho, kto by toto ticho mohol narušiť. Našťastie nie to tu nikoho, všetci by sa boli smiali. To je ten, čo sa vypráva s kvetmi aj na cinteriši šepotce a mrmle. Nie to tu nikoho a tak sa smiejem sám na sebe. Ešte pred chvíľou som sa tešil, ako sa pod večernom slnku povyzliekam a okúpem, keď konečne dorazím v malej priehrade pri Víňovciach a teraz vidím, čo vidím a už sa vôbec neteším. Mŕtve ryby, ktoré detko volal šikovné, pretože vedeli plávať hore bruchom a na hladine olejové škvrny z nedalekej chemičky. Mohla by to byť aj dúha. Mohla by, lenže nie je. Lúbežný struha žlunk, lúbežnú vôňu fialka, lúbežný mne tiché dávali vánky šupa. Kúsok opodiaľ vedľa hrádze erotického salónu a železničnej trate stojí uprostred pola kamenný Kristus na kríži a hneď vedľa neho starý statný agár. Vidím ich teraz proti svetle, slnko je nízko, kríž a strom splývajú do jedného. Ako by bol Kristus pribitý ku krížu, ktorý je pribitý ku stromu. Z jednej strany tmavá a ostro kontrastná kompozícia, žiari z druhej strany zemitou zlatou. Ježiš sa usmieva, pozdravíme sa. Spokojne sa posadím na nízky betónový sokel, zhlboka dýcham, zavriem aj oči a potichu sa pomodlím. Som sa kdesi nado mnou ozve príkry, nepríjemný šuchot a keď otvorím oči, vidím, že na spodnej vetve stromu uviazla ľahká igelitová taška a v slabom vetre teraz nespokojne frfoce. Ruky sa mi mimovoľne zobrú v pesť, no snažím sa upokojiť. Nie sa prečo trápiť. Taška je predsa 100% recyklovateľná a slnko už aj takmer celkom zapadlo. Bude tma, čierna ako boty, bude tma a v nej predsa nič nevidieť. No je to tak, ako som si myslel, že to je kniha naozaj dôsledným pokračovaním tej prvej, ktorú sme vydali. A už sa ja na ne teším. Teraz budem pokračovať trošku iným čítaním. Na tento rok začali sme to písať minulý rok, ale a mysleli sme si, že niekedy teraz v auguste skončíme a do konca roka to vydáme. S priateľom Ivanom Kadlčíkom si niekoľko rokov vymeniame listy, ako hovorí Kadlčík Epištovi.
sme spravili jednu knihu pred 2 rokmi, sa to volalo Spýtovanie, a tá kniha vyšla a myslím si, že je to správa o všeličom aj o tom, čo sme v rokoch 60 až 2000 prežívali a prežili. A minulý rok sme sa rozhodli, že si budeme písať tak, že vytvoríme z toho knihu, možno román. Nevedeli sme, ako to vlastne všetko dopadne. Dokonca sme si požiadali aj o podporu na vydanie, ktorú sme zatiaľ nedostali. Minister kultúry napísal Kadlečíkovi, že nech vytrvá a vydrží, že to bude ešte, že Kadlečík slepý Kadlečík si Francia čaká, že to snad niekedy bude. Neviem. Píšeme si stále, kniha už má asi 100 strán a stále pribúda a pokračuje. Nazvali sme ju Krúženie, pretože sa pohybujeme v tejto knihe naozaj v rôznych kruhoch a Krúženie sa nám zdalo takým primeraným názvom na spôsob, akým túto knihu píšeme a aké texty sa v nej budú nachádzať. Nebudú tam len listy, nebudú to len korešpondencia, nebudú tam všeličo iné, ale zatiaľ by sme prečítali, pretože poprosím Janka, aby urobil na chvíľu Ivana Kadlečíka, ktorý by aj tak nemohol čítať, keďže nevidí, ale píše tak, že píše a manželka Iva Kadlečíková mu to potom prepíše na počítači a odošle tam, kam treba. Takže naša kniha vznikla, alebo začala vznikať pri predstavovaní inej Ivanovej knihy v Bratislave, kde ma Ivan poprosil, aby som si vymyslel nejaké úvodné slovo k tej jeho knihe, ktorú vydal Aliker bez Bagala, myslím. Áno, Iskra v studenej Pahrebe a ja som nevedel, čo Ivanovi napísať, pretože som už o ňom povedal a napísal všeličo a rozhodol som sa, viem, že Ivan má rád epištoly, tak som napísal asi 4 alebo 5 takých listov, ktoré som tam vtedy prečítal a vtedy Ivan navrhol po tomto stretnutí, že by sme mali pokračovať a pokračovať dodnes a myslím, že to bude pokračovať veľmi dlho. Takže dovolím si vám prečítať kúsok z tohto nášho nového textu. Milý Ivan, dnes ráno ternerovský mrak sa vzňal na oblohe mne rovno pod nosom. Nebol to okaplán, a keď tak veľmi mierny, skoro až pateticky poetický. Tešia ma takéto záživné pokrmy dočasných ornamentov, ktoré sa nedajú ani kúpiť, ani predať. Zjavujú sa zriedkavo a zadarmo, no kto si ich ešte stihne všimnúť. Ozvi sa, alebo niečo napíš, trebárs aj do novín z vlastného svetla, z vlastných vín sveta. Tvoj priateľ z Nížin. Milý Ivan, najtiaž začať. Sťažuje sa kdesi prozaik slovenský, dnes už dávno zotletý ako Pahreba zašlých čias. Začať bez pohnutky, namnožiť len akési táraniny, škreklavé seriálové kolosálnosti, obklúčujúce nás zo všetkých strán, dá sa hneď. Na taký výkon netreba povedať, netreba sa zneisťovať pochybnosťami o začiatku. Písal si vždy a píšeš stále o marnotratnom narážaní